Dlho pôjdem, že je, ale... Aj my máme jedného takýmto, trocha menší. Takže aj týmto kručne a ktorým je okupnosti spravili veľmi dobrý výkon, súvrstvený na zamúčku dali novú strička, spravili jednu fotografiu stravca a my to uznávame od svetu. Si zapávame v ľadových vodách, no tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Jak medvediera hore sa skrývo ráme, do vodičky studenej sa ponáme. A po boku mrzne kúka vietor, my ľúbeme raz, otuž juncov neodradí zima ani nás, no tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Poďme chalani. Poď. 55 otužujúcich televízie národových vás. Medzi nimi niekoľko stien. Účastníkov štafety, ktorá prekrmala kanál na Mánu. Čau, nasáž. Víťaz tam už mi to bude mokro, ale nebudeš. Strach. Poďme. Igor, Roman, poďte. Dajme si tú fotku. Poďte, dievčatce. Prečo nie? Už na 5? Zasilovím. Ne 5. Roman, poďme pokračuj. To je najlepšie, keď si to pokračuj. No Erika, ako to vybekla. No. Poď! Igorko! Prvný tam liest, akurát možno byť tam lepšie, tom tak treba teraz cítiť lístka. Romanko! Nebo do dobrého pocitu robiť. Áno, presne, ja som tu nepovala. A teraz sa ponoriť a výsť von, hej? Áno, A ponoriť a hej, výsť von. A naspäť von. Tak. Erika, poďme! Amerika! Takže... Takže odsudzujúci plávajú niektorí 10, 20, 30 a Karol Siman, ktorý sedí odsudzujúcov z brehu, dnes ako 84 ročný sleduje svojich zverentov v rieke Vár, ktorý plával svojich 60 rokov. A medzi ostatnými chádza do vody aj Terka Stovajcová, ktorá pláva viac ako 30 rokov a v svojich boky pláva v minulosti účastník olympiády Vladimír Stovajca, manžel. Takže vidíte, že rieka má splavná pre odsudzujúcov, mierny to zváhu. Niektorí plávali k mostu. Ich pripláva ku krajinskému mostu. Prvý plavci sú na druhej strane. Ja to slyším tam. Ešte chvíli! Zohrieva z vodu, nie? Prečo tak krsivo v Bratislave na takých miestoch sa privítali odsudzujúci s sebou ďalších 4 odsudzujúcov. A mesiaci február sa uskutočnia majstrovstvá Slovenska v zimnom plávaní. Ešte pani jedna pláva s rukavičkami. Táta a táta. Sme tady, no. I tam ten strejk. Trnavský hady. Hele, Klarky, dívej na toho strejdu. Ten má Ten má tú hlavu, jak na ľadový. Áno, aj. Takže poprosím aj tí, ktorí plavujú rieku Vách, aby sa brali skôr ku brehu. Mal taký
No a chlapcom na druhej strane sa nechce odkartovať, aby sa zdržujú v vode, ale verím tomu, že tu v strede plávajúci Karlom otočí rieku vás viackrát. Neviem. Domáca Boženka Pitmajnová si budú vychutnáva a urobila si aj peknú fritu. Božka, mám pravdu? Martina není tím, že si není vo vode. Už som plával raz s mikrofónom. Ja viem, ja si pamätám. Takže odsúdci majú za sebou 9. minútu pobytu v jednostupňovej ľadovej vode. No a privítame ďalšiu skupinku, ktorá opúšťala do vodu potrestom za to, že prekonali sami seba. Dobre tu prúdi. Medzi odpúšťanými ľuďmi okrem novinárov, mnohých iných povolaní, čo červený ťažke priplával aj Ilička, Rusnár. Domáci kanonista, ktorý je veteránom a veľmi úspešným veteránom kanonistiek. Tady, jaká bola voda, sú druhýkrát mali. Jaká bola voda? Nepočul sa. Neviem, minus 4 či koľko. Minus 4 máme na